Príklad 2.1. Po A zapíšte exponenciálny vzťah, ktorý je ekvivalentný s logaritmickým vzťahom. Logaritmus pri základe 10 z 1000 je 3. No, tak spomeňme si, že keď máme logaritmus pri základe A z čísla x, že sa rovná y, tak to je to isté, ako keby sme napísali, že A na y tu je x. Čiže z tohto tu vzťahu budeme všeobecného vychádzať, lebo logaritmus pri základe A z nejakého x je exponent y, ktorým keď sa umocní základ, vychádza x. Čiže v našom prípade v tomto tu logaritmu pri základe 10 z 1000 máme základ a rovný desiatke a keď sa tento logaritmus rovná trojke, tak to je to isté ako tvrdenie, že 10 na tretiu sa rovná 1000. Čiže stačí si tu len uvedomiť, že toto x je 1000, táto desiatka je ačko a y je trojka. Takže ačko to je desiatka na y, čo je na trojku, sa rovná x, čo je tá tisícka. Takže to je ten prvá časť úlohy. Po B zapíšte logaritmický vzťah, ktorý je ekvivalentný s exponenciálnym vzťahom 3 na štvrtú sa rovná 81. Čiže teraz pôjdeme odtiaľ sem. Keď 3 na štvrtú je 81, tak vieme, že tá štyrka je exponent, ktorým treba umocniť základ 3, aby ste dostali 81. Čiže logaritmus pri základe 3 z 81 sa musí rovnať štyrke. Čiže pozrime, či to funguje. Toto y, čo bolo v exponente, je teraz zarovná sa. Čiže y z exponentu išlo zarovná sa. Toto, čo bolo v tej mocnine zarovná sa, to x je teraz vnútri, to je argument logaritmu, čiže 81 je argument logaritmu, no a základ je trojka. Takže tu sme vlastne ukázali, že logaritmus pri základe 3 z čísla 81 je štvorka, a to z toho dôvodu, že 3 na štvrtú je 81. Dobre, čiže toľko prvá úloha. Prejdime teraz k úlohe druhej. Príklad 2. Máme nájsť nasledujúce logaritmy. Takže ačko, logaritmus pri základe 2 z čísla 16. Tak ten logaritmus pri základe 2 z čísla 16 je exponent, ktorý musím umocniť dvojku, aby som dostal 16. A ja viem, že 2 na štvrtú je 16, čiže to tvrdenie, že ten logaritmus pri základe 2 zo 16 je 4, je ekvivalentné s tvrdením, že 2 na štvrtú sa rovná 16. Dobre, čiže odpoveď je táto štyrka, jedna časť po A. Po B skúsime nájsť logaritmus pri základe 5 z čísla 0,2. Toto vyzerá byť pomerne náročné, ale nie je, pretože stačí len si všimnúť, že 0,2 to sú 2 desatiny, čo sa dá vykrátiť, že to je 1 pätina. Čiže my ideme hľadať logaritmus pri základe 5 z čísla 1 pätina, ktoré to číslo sa dá chápať ako 5 na mínus prvú. Čiže ideme robiť logaritmus pri základe 5 z čísla 5 na mínus prvú. No a tu sa nám už odkrýva odpoveď, koľko to je. Ten logaritmus pri základe 5 čísla 5 na mínus prvú je exponent, ktorým treba umocniť 5, aby ste dostali 5 na mínus prvú. No ale to je tá mínus jednička, lebo 5 na mínus prvú je 5 na mínus prvú. Čiže je to mínus 1 a toto tvrdenie je ekvivalentné s tým, že vlastne 5 na mínus prvú sa rovná 0,2. Dobre. C. Máme tam logaritmus pri základe 10 z 5. odmocniny zo 100. Dobre, čiže z takéhoto čísla. Znovu sa pokúsim, aby som nemusel používať kalkulačku, tak pokúsim sa toto číslo napísať ako mocninu desiatky.
to číslo, ktoré idem logaritmovať. Čiže je to logaritmus pri základe 10 z 5. odmocniny z 10 na druhú, lebo stovka je 10 na druhú. A to sa ďalej rovná logaritmu pri základe 10. No a teraz my vieme, že platí, že n-tá odmocnina z a na m2 je a na m lomené n. Takže v tomto našom prípade 5. odmocnina z 10 na druhú je 10 na 2/5. Takže ideme logaritmovať 10 na 2/5 pri základe 10. No a čo je to ten logaritmus pri základe 10 z 10 na 2/5? Je to exponent, ktorým keď umocním desiatku, dostanem 10 na 2/5. Tak evidentne to musia byť 2/5, ktoré sa dajú napísať ako 4 desatiny, čo je 0,4 ako desatinné číslo. Čiže buď toto, alebo toto dáme ako odpoveď. A toto tvrdenie je ekvivalentné, toto logaritmické tvrdenie je ekvivalentné s tým, že 10 na 0,4 by malo výjsť, že je 5. odmocnina zo 100. Ano, čiže toto a toto sú tie isté tvrdenia. Zostáva nám ešte časť po D. Logaritmus pri základe 2 z 1 lomené odmocnina z 2. Znovu sa pokúsime to vnútro napísať ako mocninu dvojky toho základu, pri ktorom logaritmujeme. Čiže rovná sa logaritmus pri základe 2 z, a teraz idem 1 delené, odmocnina z 2 je 2 na 1 polovicu, tak, a to sa rovná logaritmu pri základe 2 z 2 na minus 1 polovicu. A to z toho dôvodu, že 1 lomené a na n tu je a na minus n tu. Dobre, a teraz je to už triviálne. Zatiaľ sme totiž ešte nič nelogaritmovali, zatiaľ sme len upravovali argument toho logaritmu a teraz až ideme logaritmovať. Čiže čo je to ten logaritmus pri základe 2 z 2 na minus 1 polovicu? No je to exponent, ktorým musím umocniť dvojku, aby som dostal 2 na minus 1 polovicu. Čiže je to minus 1 polovica. Tak, čiže minus 0,5 môžem napísať tiež, hej, minus 0,5. Takže tento tu logaritmus je takýto a to tvrdenie je ekvivalentné s tým, že 2 na minus 0,5 sa rovná 1 lomené odmocnina z 2.